Vítajte na ďalšom kastiku herného portálu Gamesite.sk. Dneska si niečo povieme o sci-fi MMORPG s tzv. Cartoony grafikou s názvom Wildstar. Keďže sa jedná o closed betu, tak nám povedali vývojári alebo teda distribútori, že môžeme nejakým spôsobom komentovať len obsah do levelu 15, čo je celkom nízky level, tak sa aspoň pokúsim nejakým spôsobom zahrnúť všetky možné elementy, ktoré sa aspoň v týchto začiatočných leveloch nachádzajú a plus si môžeme niečo povedať aj o tom, čo môžeme očakávať od vyšších levelov a teda endgameu. Ale pravda, že s rezervou, lebo všetko je ešte v štádiu bety a nie k všetkým možným typom, či už hrateľnosti alebo inovácií som sa stihol dostať. Takže Wildstar je jedna z mála sci-fi MMORPGček, ktoré za poslednú dobu vychádzali alebo teda budú vychádzať, akurát čo si môžem spomenúť, tak je Star Trek Online, Star Wars a je ešte pár hier, ktoré majú v blízkej budúcnosti výjsť. Napríklad Repopulation, na ktoré sa veľmi teším. Osobne som predpokladal, že sa bude jednať o podobný počin, ako je Wildstar, ale Wildstar je trošku viacej takzvané vovkoidný, to znamená, že má dosť veľa elementov prebratých z World of Warcraft. Takže poďme si teraz povedať niečo o tom, ako tu môžete vidieť, tak mám jednu postavu na level 5. Tvorba postavy je v skutku úplne rovnaká ako u ostatných MMORPGček. Zvolíte si jednu z dvoch frakcií. Máme tu Exiles a Dominion, to znamená dobrý a zlý. Čo je zaujímavé, tak každá táto frakcia má 4 rôzne rasy. To znamená, že nebudete hrať za rovnaké rasy za Exiles a nebudete hrať za rovnaké rasy, čo sa týka Dominionu. Pravda, že máme tu aj určité rozdelenie pohlaví. Myslím, že v jednom prípade, áno, tuto je to Chua, pohlavie ženské, alebo teda mužské, alebo neviem aké, či to je hermafrodit, tak nemajú. Ale však koho to pravda, že zaujíma. No, pravda, že máme aj ďalšie špecifikácie, teda tvorby vaše postavy, ako sú napríklad klas, čo je klasika, máte tu variora, inžiniera, esper, neviem čo je, to som si bohužiaľ prečítať nestihol, ale asi sa bude jednať o nejakú mágoidnú postavu. Klasický medic, teda healer, stalker je klasický rogue a spellslinger je klasický mage. Čo je nové vo svete MMORPGčiek, alebo teda čo je unikátne zrovna v Wildstar, je tzv. Path, teda nejaký chodníček alebo možnosť, ako túto hru hrať. A môžete si vybrať jeden z tých smerovaní vašich, ktorým chcete ísť a ako chcete vlastne nejaký svoj playstyle bližšie špecifikovať. To znamená, že máte tu klasický soldier, čo znamená, že budete v hre veľa bojovať. Potom settler, ktorého som si dal ja, lebo mňa osobne bavia hry, kde môžem nejakým spôsobom vyrábať, alebo teda stavať budovy a meniť nejakým spôsobom svet. Potom tu máme scientist, ktorý chodí po planéte a skúma rôzne kryštály, rastliny, zvieratá a tak ďalej a niečo s nimi robím, neviem presne čo. No a potom tu máme Explorera, čo je tiež veľmi zaujímavý koncept, ktorý v podstate ponúka takú vec ako, dalo by sa povedať, platforming. To znamená, že chodíte po rôznych častiach sveta a vyskakujú vám rôzne nejaké chodničky, ktoré môžete nasledovať, ktoré zahŕňajú aj nejaké to skákanie, nejaké to dostanie sa povedzme na nejakú vysokú horu alebo vysoký strom a tam potom môžete dať nejaký satelit alebo niečo, kde vidíte výhľad a tiež nejakým spôsobom to má pomáhať ostatným hráčom. No, bližšia kostumizácia, neviem, dáme si tu veľa ľudí hra, čo som videl, čo robili tieto kastiky, tak si zvolilo týchto mechári. To znamená, že tých kostumizovať nebudeme. Pravda, že máme tu ľudí, máme tu nejakých určitých drakenov, teda aspoň za tých zlých, čo sú takéto divné potvory, tých čuha sme už videli. Potom tu máme tiež klasických humanov, aurini, to sú nejakí takí zajacoidní ľudia, s uškami a s chvostikmi. Potom tu máme kamenných ľudí, alebo niečo v tom zmysle, neviem čo to je presne. Mordež, to sú tiež nejakí divní mimozemskí ľudia, tiež zaujímavo vyzerajú. Tak povedzme
týchto si poďme nejakým spôsobom pozrieť, aká je kostumizácia. Takže vidíte tu, že tu mám nejakú ženu. Čo je zaujímavé, tak máte tu strašne, strašne veľa možností, ako si skostumizovať vašu hlavu. No, strašne veľa možností nie, ale tak určite to bude pridané, ale môžete si naozaj ten slider, s tými slidermi sa môžete pohrať, to znamená, že môžete si nastaviť túto bradu, akú chcete, dĺžku brady, fakt, akože tých sliderov tu je naozaj veľa na vašu tvár. Ale čo sa jedná nejak stavby tela, to znamená, či chcete byť tučný, svalnatý, alebo vychrnutý, alebo ja neviem, chcete mať veľké prsia a veľký zadok, to sa v tejto hre nenachádza, čo je, nie že veľmi zaujímavé, ale tak keď si zoberete, že máte tú tónu sliderov na to, aby ste si urobili tvár, akú chcete a nemôžete si potom urobiť vlastne telo, aké chcete, je trošku zarážajúce. Tu si môžete všimnúť vlastne, že môžete si všelijak meniť do sci-fi obrazov tú vašu postavu. Je tu naozaj veľa možností, ako si skostumizovať tú vašu postavu a je to veľmi také funky a creepy a neviem, ako by som to ešte povedal. Takže toto akože z časti chválim. Naozaj si tu môžete tú postavu vyšperkovať do veľmi zaujímavých nejakých tvári a tak ďalej. Takže toto je fajn na Wildstare, no bohužiaľ ako to telo si kostumizovať nemôžete. No a teraz, že ako sa dostanem naspäť, lebo Escape mi nefunguje, tak povedzme dáme Accept, áno. No a tak poďme sa pozrieť rovno do hry. Ja som si urobil človečiu ženu Spellslingerku, už so spomenutým Settler Path. No a poďme sa pozrieť teda rovno do hry, ako to vyzerá. Ako ste si mohli všimnúť, tak zatiaľ a možno aj tu si môžete všimnúť, že veľmi grafika, ale veľmi pripomína WoWko tou kartúny grafikou. To znamená, že tie textúry nie sú až také výrazné a sú veľmi farebné. Čo niektorých ľudí poteší, niektorých nie. Pravda, že ako ja tento štýl grafiky celkom rád mám. No a prvou takou vecou, ktorú si teda všimnete, keď vstúpite do hry, je súbojový systém, lebo však predsa len väčšinu času, čo strávite v MMORPG svete, tak budete bojovať. No a tu nastáva taká veľmi zaujímavá vec, ako si môžete všimnúť, tak všetky vaše spely majú určitú dráhu letu a určitý ten cone of strelby. To znamená, že aj keď môžete takto kliknúť na nepriateľa, tak vždy musíte byť nasmerovaný smerom na nich a nejakým spôsobom vedieť trafiť. Čo nie je na škodu, ale už sme to videli v iných MMORPGčkách, nie vždy to vyšlo a myslím si, že v niektorých hrách to bolo spravené lepšie. Osobne nemám ten pocit toho impactu, alebo ten pocit tej síly, aspoň teda u Spellslingera, čo som videl aj nejaké ostatné gameplay zábery, tak aj ostatné klasy mi prišli také, nie že slabé, ale wow, tak už som vyšší level. A mi prišiel celkom slabé, alebo teda aspoň ten feeling z toho mi prišiel taký, že strieľam bublinky namiesto naozajstných striel. A to vie dosť ovplyvniť celkový zážitok z hry. No ako ste si mohli všimnúť, tak ako dobre, že to vlastne stalo. Mám nový level, to znamená, že tu si môžete prečítať všetky veci, ktoré dostávate. Vidíte, že tu mám Runic Healing, čo je, typujem, že asi healing, nejaký Runes of Protection, to bude asi nejaké protection kúzlo, Wild Barrage, to bude asi ofenzívne, Group Finder, Way, dostal som možnosť hľadať si skupinu, asi do dungeonu, alebo nejakým iným spôsobom. Atribúty, pravda, že sa v hre tiež vyskytujú, o tom za chvíľku, potom Battleground, to je asi PvPčko, a tu máme New LAS slot opened. Čo toto znamená je to, že sa vám otvoril nový slot na položenie vašich abilitiek, čo je ináč dosť také, neviem, mi to pripadá trošku zbytočné, lebo aj tak na týchto nízkych leveloch dostanete ten slot vždy, keď dostanete novú schopnosť. Ešte sa mi nestalo, že by som si musel vyberať medzi viacerými schopnosťami, že len jednu z nich si môžem vybrať, lebo nemám dosť slotov, takže ale to bude asi neskôr. Nová zóna a nová zóna.
Znamená, ja sa teraz nachádzam v druhej zóne, alebo teda v prvej netutoriálovej zóne, kde už začína ten klasický nejaký, povedal by som asi, že grind fest, lebo celkovo aj tie levely a tie questy pripomínajú vyslovene WoWku. To znamená, choď tam, zober si quest, zabij 5 príšer, vyzbieraj 5 nejakých vecí, keď ich vyzbieraš, tak ich vráť naspäť a tak ďalej a tak ďalej. Čo mňa trošku zaražilo, lebo ja som očakával osobne od tejto hry viacej, keďže sa jedná o vlastne MMORPGčko, ktoré ešte nevyšlo a od ktorého by som už očakával viacero inovácií, aspoň podľa toho, že čo sme videli už predtým, spomeniem Guild Wars alebo samotný Old Republic, aj keď tam tie questy boli podobné, ale na druhej strane tie aspoň ponúkali určitú príbehovú zložku, ktorá vtiahla toho hráča do deja a bolo to oveľa také atmosférickejšie. V tomto prípade, bohužiaľ, neviem či sa jedná o už nejaký ten finálny, o nejaké to finálne rozhodnutie, ale zatiaľ nie sú vôbec questy nahovorené, alebo ak sú nahovorené, tak sú to tie klasické frázy, že hey, how you doing, a potom dostanete asi trojstranový text, že prečítaj si o queste. No, neviem ako vy, ale ja osobne skipujem všetky tieto veci, lebo sa mi absolútne nechce čítať, ja chcem ísť do akcie, alebo chcem si skrátka vypočuť ten daný quest hovoreným slovom a chcem ho povedzme nejakým spôsobom ovplyvniť, ako som zvyknutý už zo starších MMORPGčiek, vynímajúc WoWko. A toto je trošku zarážajúce, lebo keď som začal hrať túto hru a prešiel som si tú tutoriálovú zónu, tak som zistil jednu veľmi takú nepeknú vec, a to je to, že sa pri tej hre strašne nudím. Viem, že niektorí ľudia, ktorí nemajú až také skúsenosti s MMORPGčkami, si povedia, že však to je fajn, akože to je koncept, ktorý fungoval dlho a ktorý skrátka ľudí bavil niekoľko rokov, pomaly už 10 ročia, ale nejakí tí veteráni, čo hrali povedzme 5 rokov, 10 rokov WoWko, tak už si povedia, že už ich nebaví hranie týchto druhov questov a takejto plitkej nejakej zábavky. No, mňa osobne to prestalo baviť už niekoľko rokov dozadu. Takže v tomto zmysle WildStar neponúka nič revolučné, a tým by som vlastne chcel aj povedať to, že v podstate celý WildStar, aspoň tých pár levelov, čo som stihol hrať, ma zatiaľ vôbec neohúrilo a jedná sa naozaj len o evolúciu v tom zmysle, že niektoré mechaniky na neviem, zlepšenie hrateľnosti boli pridané, ale samo o sebe nestačia na to, aby mohli konkurovať hrám, ktoré v blízkej budúcnosti vychádzať budú a hrám, ktoré v blízkej minulosti vyšli. Opäť spomínam Guild Wars, lebo Guild Wars bola veľmi inovatívna hra. V tomto prípade sa nejedná o také inovácie, ako bolo Guild Wars. Aj keď množstvo ľudí si môže povedať, že Guild Wars zakapal, ale musia uznať, že tá forma tých inovácií bola naozaj na vysokej úrovni. No a keď už sme pri tom Guild Warse, tak veľmi zaujímavý je v podstate progres postavy, ktorý si môžeme pozrieť presne tu. Vidíte, že tu máte svoje schopnosti a že tie schopnosti môžete ešte levelovať. A ako si môžete všimnúť, tak máte tu tri rôzne stromy, alebo jak by som to nazval, tri možné cesty, akým spôsobom chcete vylepšovať vašu danú postavu. A ako si môžete všimnúť, nemáte tu napísané, že DPS-ko, healer a tank, ale máte tu napísané assault, support, utility. To znamená, že ja neviem, že či support bude tank, alebo či utility bude tank, ale skôr asi ten utility. Ale na druhej strane neviem vám s istotou povedať, že či sa jedná o ten tzv. Holy Trinity koncept, lebo ako si tu môžete všimnúť, tak mám tu napríklad Flash Freeze, to znamená, že asi ho zamrazíte, Void Sleep, neviem, Arcane Shock, to bude asi tiež nejaké sísičko, ktoré nejakým spôsobom znemožní nepriateľovi na vás útočiť alebo na vašich spolubojovníkov, takže nejedná sa tu o nejaký pravý tanking, možno za Variora to bude o niečom inom. No a práve, že máte tu aj
tieto AMPS, čo neviem, čo znamená tá skratka, ale v jednoduchosti povedané máte tu tri rôzne takéto stromy, kde si môžete vylepšovať klasické pasívne schopnosti, to znamená, že increase grid by 1,5 grid je v podstate vaša nejaká štatistika základná. A maximum sprint capacity by 7%, bla bla bla, health regeneration, tu máte kritičáky, tu máte zase, že to restoruje focus, čo je v podstate niečo ako mana, ale nie je to mana, je to, dalo by sa povedať, niečo ako power bar, a ten si teraz pôjdeme ukázať, tak môžete si všimnúť, že teraz robím okolo 35 damage. No a keď stlačím R-ko, tak aktivujem svoj power bar a odrazu robím 3x väčší damage. No. To znamená, že pri aktivácii sa vám začne míňať tento úžasný bar a každá vaša schopnosť má nejaký iný efekt. To znamená, napríklad v tomto prípade oveľa rýchlejšie sa mi nabíja ten charge, čo to je? Charge shot. V prípade základného útoku je to vyšší damage. Tuto myslím, že ani nič nie je. Hej, gate nie je. A v tomto Ignite, čo je v podstate dotka, ktorá robí damage over time, tak signifikantne to zvýši damage, ktorý v podstate robíte. Namiesto 13, to robí 54 damage, takže naozaj nejaké vyslovene inovatívne veci, čo sa týka kúzlenia a používanie schopností tu nie je, ale je to taká zaujímavá, taká drobnosť, ktorá určite poteší hráčov, že nebudú face-rollovať hlavou 1, 2, 3 tlačítka, ale budú viacej taktizovať pri výbere tých schopností a pri využívaní tých silnejších verzií týchto schopností. No, aby sme sa trošku dostali aj ku tomu páfu, to znamená tej vašej vedľajšej úlohe, čo zohrávate v tomto svete, tak pôjdeme sa pozrieť na určité miesta. Ja som teda vybral si ten chodníček toho settlera, to znamená, že ja zakladám dediny a určité outposty. Zatiaľ, čo v tejto hre som tie outposty mohol nejakým spôsobom robiť, tak to bola celkom taká bezvýznamná vec, alebo celkom nuda. Ono v podstate ide o to, že vy chodíte tuto po mape a zabíjate monštra pri plnení rôznych questov a občas narazíte na, neviem teraz, či to tu niekde nájdem, narazíte na vec na zemi a tu zodvihnete a to sú v podstate materiály na stavanie týchto obydlí a tak ďalej a tak ďalej. No a čo to robí je to, že dostávame sa už sem, ale neviem presne, že kde to je. Toto je taký malinký settlement. Mal by tu byť niekde v blízkosti. Tuto je to, myslím, že na mape, áno. Settler Depot. Áno, v podstate tam tuto prídete. Tuto aj môžete vidieť, že tu môžem zodvihnúť. Tu sú dve takéto. Či sú to oni? Nie. No a teraz si kliknete na to a môžete urobiť Medical Station na Health Booster. To znamená, že všetkým ľuďom okolo, ktorí prejdú, tak dostanú plus 5 života. Čo teda aspoň myslím. Vyskúšame, uvidíme. Mám 1038. Tak dáme to ešte raz. Ani sa nestalo, super. No tak skúsime druhý. Robí to isté. No, no každopádne, malo by to asi zvyšovať základné štatistiky okolo idúcim hráčom, včetne vás. Ale ako ste si mohli všimnúť, tak sú tu nejakí chorí ľudia a keď sem dáte tie veci, tak ich to zázračne vylieči. I think I'm feeling better now, hurá. No, pravda, že bodlo by, keby to povedali skutočne nielen textovo. No, čo sa týka level designu, tiež zaujímavé veci sa tu dejú. Ako si môžete všimnúť, tak tu lietajú určité projektily z nejakých diel. A na tie si musíte dávať bacha. Teraz si môžete všimnúť, že tu je červený nejaký... Či? Tak asi nie. Ono sa vám vlastne ukazuje, keď sú nejaké kondície vo svete. Povedzme, v tomto svete je to tento baráž.
tak ono sa vám ukáže väčšinou tesne pred tým, ako to dopadne, sa vám ukáže ten červený krúžok alebo červená kocka, trojuholníček, že pozor, tam niečo padne a vy môžete, pravda, že na to doplatiť, keď tam zrovna ste, ale na druhej strane vy môžete využiť to prostredie na to, aby ste nejakým spôsobom tam nahnali nepriateľa. Povedzme, tuto sa točí tento týpek, tak skúsme ho zahnať sem. Poď sem. Tak, nevyšlo to, bohužiaľ, ale asi si viete predstaviť, že čo som tým myslel, keď sa to dá. No je to beta a ja osobne túto hru až tak dobre nepoznám, aby som vedel. Ďalšie z takých tých drobností, ako ste si mohli všimnúť, tak mi práve teraz povedal typek, že som urobil double kill, čo zvyšuje trošku tú akčnosť a pravda, že je to už viacej hra, kde zabíjate viacej mobov naraz ako toho jedného, tá klasika z toho WoWka, že idete jeden, maximálne dvoch nepriateľov zabíjať, to znamená, tí mobovia sú v podstate veľmi jednoduchí a máte väčší pocit epičnosti pri tom. Ale každopádne je to taká drobnosť, ktorá určitým spôsobom vám pomáha sa cítiť epicky. No. V podstate ono, celý svet je otvorený, ako si môžete tu pobehovať po rôznych lokáciách. Je to úplne nastavené tak, aby ste, keď si pozriete mapu, tak máte tu rôzne oblasti, tu napríklad nemám ešte odomknutú. A ako sa môžete dovtipiť, tak v týchto rôznych častiach sa nachádzajú rôzne questliny, to znamená také 3-4 questiky na jednu oblasť. Splníte ju, idete do ďalšej oblasti, tam splníte ďalšie 4 questiky a takto pokračujete, až kým neurobíte celý level a potom idete do ďalšej oblasti. To znamená, že nestávajú sa tu také veci ako v takých tých otvorenejších MMOčkách, že sa vám odrazu vytvorí event, ktorý môžu viacerí ľudia začať robiť spolu a tak ďalej. Je to ten klasický systém, urob 4 questy, prejde do ďalšej oblasti, urob ďalšie 4 questy a tak ďalej a tak ďalej. A väčšinou na konci levelu, pravda, že dostanete nejakú lepšiu rare itemku za splnenie všetkých questov na mape. Čo sa týka hrania, tak je to taká zaujímavá vec, ktorú som mimochodom ako je to pekné, že to tu je, ale osobne nevidím v tom nejaký extra benefit a to je double jump. Áno, môžete urobiť double jump. Jedná sa hlavne o takú fíčurku, ktorá by mala, neviem či zvýhodňovať, ale mala by byť hlavne užitočná pre ten Explorer path, v ktorom v podstate máte sa povedzme dostať sem hore. Neviem či to pôjde, ale asi to pôjde. Určitou nejakou cestičkou, ono vám to pravda, že bude ukazovať a double jump tam pravda, že využijete. To znamená, že pokiaľ máte radi platforming, tak určite v tejto hre platforming nájdete, ale veľmi základný, lebo to je myslím, že jediná schopnosť, ktorú na platforming využiť môžete. V podstate žiadne nejaké jetpacky, alebo ja neviem, grappling hooky, alebo lezenie po stenách v tejto hre nenájdete. Možno sa mýlim, ale nestretol som sa s tým vôbec ani pri sledovaní ostatných rôznych castov alebo nejakých developer blogov. To znamená, že jediný taký ten platformový, tá platformová fičurka je tento double jump. No. Pravda, že ešte šprint, čo treba podotknúť, že je opäť vec, ktorá je v podstate zbytočná. Jediné, čo vám to nejakým spôsobom uľahčí, je rýchlosť, za ktorú sa môžete dostať na určité miesto. Ale po, ja neviem, 10-20 hodinách, ja si pamätám napríklad v Age of Conan, táto fičurka bola, vám to začne liesť na nervy, lebo musíte stále sledovať ten bar, že keď sa vyplýtva a keď sa znova doplní a potom ten shift stlačiť. Radšej nech šprintuje postavička celý čas. Čo sa týka príbehu, tak ono v podstate sa točí okolo jednej planéty, ten Nexus, na ktorom v podstate teraz sme. Neviem presne príbehovo, ako to celé vzniklo. Myslím, že neviem, či planéta Zem bola zničená, alebo niečo sa stalo. Preto existujú dve frakcie. Jedna je tá Dominion, čo sú tí zlí, nejaká armáda zlých rás a zlých ľudí. A potom sú tzv. Exily, ktorých asi vyhnal Dominion. A oni našli vlastne túto planétu, ktorá je plná nejakých drahocenných vecí, ja neviem, či životu drahocenných vecí, alebo sa jedná o nejaké zlato alebo špeciálne kovy.
V podstate je to neobývaná planéta, ktorú akurát našli a teraz obidve frakcie ju idú kolonizovať a bojovať v podstate o priestor. Tak si aspoň ja predstavujem ten príbeh a tak som ho aspoň na začiatku ja pochopil. A v podstate využívate tieto štyri druhy tých chodníčkov na to, aby ste to docielili. No a poďme sa teraz trošku už viacej dostať k tomu endgame, ktorý som si bohužiaľ nemohol vyskúšať. Sú veľmi zaujímavé rôzne veci, ako napríklad náhodne generované dungeony, ktoré v podstate vás ponoria do nejakej virtuálnej reality, kde budete plniť rôzne úlohy a vaša skupina si bude môcť vybrať, že ktorý príbeh si na tej danej mape, že jedná sa o modifikované verzie týchto map, teda aspoň podľa internetu, a vlastne na týchto mapách budete zažívať rôzne príbehy, teda podľa toho, aké si vyberiete. A potom v podstate, ja neviem, či to je na začiatku, v strede, alebo na konci, alebo vo všetkých prípadoch, vy ďalej ten príbeh nejakým spôsobom meníte. To znamená, že vy máte v priebehu tej misie alebo toho dungeonu máte potom na výber, že ako ďalej si ho rozvetviť, ten príbeh. Čo je fajn, lebo povedzme, chcete ísť na miesto zabíjania, chcete povedzme sníkovať sa do bejsky, tak si môžete vybrať, či chcete bojovať alebo sníkovať v bejske, alebo ísť zachrániť princeznu a tak ďalej a tak ďalej. No a na konci vás to vlastne v podstate odmení. Ak splníte tú misiu, dostanete klasický loot a môžete ísť znova si prejsť v podstate tú istú mapu, ale s iným príbehom, ktorý je random generovaný. Čo je veľmi zaujímavé, lebo to pridáva určitú znovuhrateľnosť. Nie vždy nebudete hrať stále tú istú mapu, ten istý dungeon, to znamená, že povedzme, že prijete do miestnosti, tam vybijete mobov, potom príde prvý boss, zase mobovia druhý boss a tak ďalej, a toto furt opakujete dookola a už sa vám to ani nechce hrať, lebo je to furt o tom istom. V týchto dungeonoch, ktoré sa majú objaviť tu, má ísť o trošku taký priateľnejší spôsob zábavy. Dokonca som videl aj niektoré gameplay zábery. Vyzeralo to celkom fajn, ale hovorím, uvidíme, že ako moc tieto dungeony budú, čo sa týka level designu, vytvorené, lebo pokiaľ to bude moc random, tak moc toho príbehu a tej zábavy si neužijeme, však všetci poznáme náhodne generované dungeony, ako môžu zle dopadnúť, a na druhej strane môžu dopadnúť aj veľmi dobre, len vtedy už musí zasiahnuť ruka vývojára, aby tam bola tá unikátnosť. No, ďalšia taká vec, ktorá síce nie je akože nová, ale poteší, lebo v dnešnej dobe sa v MMOčkách moc nenachádza, je stavba vlastného domu. Vy si môžete niekde vo svete, neviem, či to bude určitá inštancia, kde si môžete urobiť domček zo záhradku a tak ďalej, si môžete postavať dom, čo vás v podstate nejak príjme k tomu, že táto planéta je váš nový domov. Neviem presne, čo sa v tomto dome nachádzať bude, o aké mechaniky pôjde, ale je to príjemné spestrenie toho feelingu, že vlastne na tejto planete môžete mať vlastný domček a vylepšovať si ho a nakupovať si do zariadenia a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Čo je veľmi zaujímavý koncept, je koncept platenia platenia v podstate mesačných poplatkov. Táto hra je pay to play, to znamená, budete musieť mesačne platiť okolo tých 13 až 15 eur. Záleží od toho, že nakoľko si zoberiete subskripciu. Každopádne vyvinuli vývojári takú možnosť, že môžete si v podstate kúpiť za, alebo nie že kúpiť, vy si môžete za reálne peniaze kúpiť mesačnú kartu a tú kartičku, virtuálnu kartičku, ktorú budete mať vo svojom inventári, môžete predávať za peniaze, alebo teda hernú menu iným hráčom. To znamená, že pokiaľ chcete rýchlo nejakým spôsobom zarobiť peniaze, lebo nemáte moc času a máte reálne peniaze v reálnom živote, tak môžete takýmto spôsobom si zarobiť peniaze a kúpiť si za ne materiály na crafting a tak ďalej a tak ďalej. A zase ten hráč, ktorý trávi v tejto hre množstvo času, ale nemá reálne peniaze, si môže v podstate
za tú menu kúpiť vlastne herný čas a nemusíte do toho investovať 15 eur mesačne. No, uvidíme, ako tento koncept bude fungovať, lebo neviem si predstaviť, že možno sa mýlim, ale neviem si presne predstaviť tú situáciu, kedy povedzme, že som hráč, ktorý veľa hrá a nechci do toho investovať peniaze a teraz mám posledné 3 dni subskripcie a teraz zháňam toho človeka, ktorý mi teda za tie peniaze, za tie goldy alebo teda tie herné peniaze tú kartičku dá. Môže to byť celkom stresujúce, môže to byť celkom frustrujúce. Možno sa milí, možno bude strašne veľa ľudí, ktorí využijú túto možnosť, že vlastne si nakúpia na tých 15 ečok túto kartičku. Som zvedavý, aká bude nejaká tá cena tejto kartičky, čo sa týka herných peňazí. No a má to za následok to, že v podstate herní vývojári týmto odstrania ten čierny trh so zlatkami, ako poznáme z mnohých MMORPGčiek, kde vám chodili tie spamy, že kúpte si za 10 dolárov milión goldov a v podstate to ničilo celú in-game ekonomiku, lebo existovalo strašne veľa grinderov alebo teda zlodejov účtov, ktorí vám vybielili vaše účty, vaše postavy za mizernú cenu, vlastne potom to predali v klasickom obchode a takýmto spôsobom získavali peniaze a ďalej ich predávali za reálne peniaze. Tým pádom v podstate tie peniaze pôjdu rovno vývojárom, to znamená, že majú peniaze zo svojej teda hry a nebudú chodiť presne takéto ponuky pochybné vám do vašich mailov a nebudete sa musieť predierať cez tento spam. Čo je veľmi zaujímavý nápad, no som zvedavý, či bude do hry pridaný aj systém mikrotransakcií. Čo by bolo podľa mňa trošku už odveci, lebo samotná hra stojí 15 eur mesačne, plus teda tú hru si musíte kúpiť. Dobre, a to by bolo asi tak všetko o Wildstar. Bohužiaľ, hovorím, že mohol som urobiť len content do levelu 15, v podstate do príchodu do hlavného mesta. On v podstate moc veľa vecí do levelu 15 sa neudiali, akurát nové spely, nové nejaké druhy questov. Dá sa povedať, že Wildstar poteší tých hardkorových fanúšikov a la Lineage, alebo teda Lineage World of Warcraftu. Je to ten základný rigidný koncept MMORPG, ktoré poznáme už 10 rokov dozadu. Nejedná sa o vyslovene inovatívnu hru, skôr tak jedná sa viacej o evolúciu ako revolúciu. A tie evolučné znaky sú spravené v podstate veľmi fajn. Sú pohodlnejšie a uvidíme, ako sa bude hra vyvíjať ďalej. Ponúka nové možnosti, ako hrať dungeony, ako nejakým spôsobom si tú hru užívať viacej. Avšak myslím si, že v dnešnej dobe existuje na trhu viacej inovatívnych MMOček, ktoré môžu osloviť nejakú väčšiu škálu ľudí a môžu byť oveľa zábavnejšie. No pokiaľ máte radi grinding v podobe robenia tisícok questov, typu odnes, dones a zabi 5, ja neviem, čo toto je, chodiacich húb, tak táto hra vás potešiť môže. Pravda, že jedná sa o sci-fi MMORPGčko, to znamená, to je veľké plus, keďže moc veľa sci-fi MMORPGček na trhu nemáme. Fakt obsahuje trh nespočet veľa fantazií, alebo fantazií, inak by sa to povedať nedalo. Fantasy MMORPGček, ktoré už ľudí prestávajú baviť. Takže je to veľmi zaujímavé, aj celkový dizajn je, čo sa týka grafiky, je zaujímavý, keďže sa jedná o takú viac kreslenú grafiku. Poteší hlavne tých mladších hráčov a pravda, že môže potešiť aj hráčov, ktorí sú ešte stále deťmi a sú dospelí. No. Týmto by som sa s vami rozlúčil a určite keď vyjde plná hra, tak na ňu urobíme videorecenziu alebo recenziu, možno aj ďalší kástik, pokiaľ tých zmien bude naozaj veľa. A vidíme sa na budúce. Čaute.